Ah, Riza, vítaj. Ó, vítaj, brat Riza. Ďakujem, ďakujem. Zehra bola taká milá, že mi pomohla a všetko sme stihli. No. To som rád, to som rád. Pozdravuj odo mňa Kazima, ďakujem, dobre? Ďakujem, odovzdám. Majte sa pekne. Aj ty sa maj pekne, Gulfidan. Maj sa. Aj, aj. No, daj sem. Ešte nás uriekne. Radšej idem hneď za ňou zapáliť kadidlo. Závistnica jedna závistlivá. Závidí ešte aj byty, čo upratujem. Čo sa tá má vôbec starať do toho, kam chodím upratovať a kde si zarábam? No tak, čo je? Stalo sa niečo? Hovorila si dnes s dcérou? Nie, veď je v škole. Od rána je volám, zvoní, ale nezdvíha. A teraz je nedostupná. No povedz, ako ju mám potom kontrolovať? Vieš predsa, že na prednáške musí mať mobil vypnutý. Viem, ale nemám z toho dobrý pocit. Počkaj, kam ideš? Kam si sa vybral? Idem sa pozrieť, čo robí. To nemyslíš vážne? Ako ju nájdeš v takej obrovskej škole? Spýtam sa a nájdem ju. To nie je dobrý nápad, je na prednáške. Nemôžeš tam len tak vtrhnúť. No tak... Dobre, choď, keď chceš, ale Riza, pre Boha živého, nezahambí ju pred kamarátmi, prosím ťa o to. A pozapínaj sa, dobre? Aj. Ach, dcérka moja, kde si, dcérenka, kde si? To sa ti zase podarilo. 4, 3, 2... Prosím, ocko? Už dnes večer? Dobre, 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 cestou sa popozerám. Papa. Naši majú výročie svadby. Musím niečo kúpiť. Skvelé, že to oslavujú. A vaši to, Vary, neoslavujú? Oslavujú, ale otec na to vždy zabudne. Pripomínam mu to. Neviem, čo im mám kúpiť. Čo kupuje tvoj otec mame? Prepáč, nechcem sa s tebou pretekať. Iste jej kupuje briliantové náhrdelníky však. Som z učiteľskej rodiny. Nebývam v Etilere ako ty. Ozaj, čo robí tvoj otec? Vieš... Feriha! Je to moja dcéra. Neviem, kde ju hľadať. Nepoznám ju. Prepáč, meškom. Konečne. Ocko! Čo tu robíš, ocko? Od rána vyzváňam a nedá sa ti dovolať. Človek nevie, či žiješ alebo nie. Keby sa ti niečo stalo, ani sa nedozvieme. Tu si v Istambule, dcérka. Čo to máš na sebe? Ako to vyzeráš, Feriha? Ráno som zaspala, ocko, a dala som si, čo mi prišlo pod ruku. To je od Jansu. Tak toto dopadne, keď si naplníš skriňu handrami od cudzích ľudí, ktoré by boli dobré akurát tak pre tú tvoju bábiku. A pritom máš slušné oblečenie. Okamžite si vytriediš skriňu. Ešte dnes. Dobre, otec, prepáč mi to. Vezmi si zošity a knihy a ide sa domov. Mám ešte prednášku, otec. Nie sú tu ani lavičky, kde by som ťa vyčkal, kým neskončíš. Oci, a kto vyniesie smeti? Mama bude iste frfláť, že dnes má voľný deň. A tá prednáška bude trvať niečo vyše hodiny. Dobre, ale neflákaj sa. A večer sa porozprávame, jasné? Áno. Prajem ti peknú prednášku, dcérka. Ďakujem, dovidenia. Čo sa stalo? Kto bol ten muž? To... bol... Vieš, že mi padol mobil. Áno. Aj to, že druhý telefón mám v oprave. To viem. Otec mal o mňa strach. Ten muž bol tvoj otec? Z diaľky som mala dojem, že váš šofér, alebo tak.
Bol to šofér. Otec sa o mňa bál, či som v poriadku, tak ho poslal sem.